17. júla si Slovensko pripomenulo už 17. výročie prijatia deklarácie o zvrchovanosti Slovenskej republiky. Pri príležitosti tohto významného dňa v dejinách nášho štátu usporiadalo mesto Holíč vo štvrtok 16. júla na Veternom mlyne už tradičné podujatie spojené so zapálením vatry. Tá cesta za slobodou, za svojprávnosťou trvala vyše 1000 rokov. Hovorím, že som si toto všetko uvedomil minulý týždeň na tej peknej omši v súvislosti s prijatím kostolíka Margity Antiochskej v Kopčanoch do európskeho kultúrneho dedičstva, že už tie prvopočiatky cyrilometodské, prvé počiatky kresťanstva na Slovensku vlastne odštartovali tú dlhú, vyše 1000-ročnú cestu Slovákov za slobodou, za svojprávnosťou, za zvrchovanosťou štátu, ktorý dneska tvoria nielen Slováci, ale aj mnohé iné minoritné národnosti. Vyznávame, že najväčším bohatstvom človeka je jeho život. A kvalita života je vždy okorenená čímsi. A to najväčším korením, alebo tým najlepším korením tej kvality života je jeho sloboda. A toto slovíčko vidím za 17. júlom roku 1992. Podujatie sa stretlo opäť s veľkým záujmom, zvlášť mladých ľudí, ktorí tvorili podstatnú časť vyše 300 návštevníkov. Význam prijatia deklarácie o zvrchovanosti Slovenskej republiky a jej odkaz pre mladé generácie okrem iného zdôraznili vo svojich prihovoroch primátor mesta Zdenko Čambal i župan Trnavského samosprávneho kraja Tibor Mikuš. Treba pripomínať hlavne to, že nič sa nedeje samo od seba a mnohé národy, hlavne malé národy, si museli svoju samostatnosť a svoj štát vybojovať. Doslova vybojovať. A to treba pripomínať mladým, že nič v živote nie je zadarmo, ani oni nič v živote zadarmo nedostanú. Nech ich ktokoľvek bude čičíkať akýmikoľvek rečami, za všetko treba zaplatiť vlastnou prácou, vlastným úsilím, vlastnou námahou, vlastným časom. Takže z tohto pohľadu určite deklarácia je nadčasový odkaz a treba si ju pripomínať. A tu ja si myslím, že v Holíči sa stretávajú úžasní ľudia, ktorí nielen si pripomínajú deklaráciu ako významný moment, nadčasový moment v našich dejinách, ale účasťou na tejto pripomienke dávajú príklad mladým. A oni vlastne naozaj praktickými činmi tento odkaz deklarácie prenášajú na mladšiu generáciu. To je ten, myslím si, najväčší význam pripomínania si deklarácie. Osobnou účasťou odovzdať štafetu mladým. Je to úplne perfektné, keď sa pozrieme tu za mnou, že polovička, zhruba tých 350 ľudí, podľa môjho odhadu, možno 400, neviem, tvoria deti a mladí ľudia. No to je vynikajúce. Sú to aj ľudia, ktorých hlavy zdobia šediny múdrosti, ale je tu veľa mladých ľudí. Áno. A pozeral som aj počas tých príhovorov, počas hrania nielen hymnickej piesne Kto za pravdu horí, ale hlavne hymny Slovenskej republiky, že tí ľudia túto skutočnosť vnímali s hrdosťou a s úctou. Prítomných účastníkov spomienkového podujatia prišli pozdraviť aj primátor Skalice Stanislav Chovanec i primátor mesta Kbely Jozef Haslinger. Trojica hostí spolu s primátorom Zdenkom Čambalom sa v závere oficiálnej časti ujala slávnostného aktu zapálenia vatry zvrchovanosti. Ďalší program vyplnila voľná zábava. Najmä tí menší si nenechali ujsť príležitosť opieť si na ohníku obľúbené špekáčiky. Pre všetkých, ktorí sa chceli ešte ďalej zabaviť, pripravili organizátori posedenie pri živej hudbe. Chvíle pri občerstvení, priateľským rozhovorom či napočúvanie spríjemnila country skupina Dance Ranch.